Pohodou by sme odmerali alebo tu, áno, čiže paralelne by sme merací prístroj zapojili, hej. Prúd, ktorý tam vtýka, by sme napríklad odmerali tu, pripojením toho meracieho prístroja, takže dáme, toto je od plusu k plusu, od minusu k minusu, máme prúd, takže máme od minusu, ideme do minusu, takže odmeriam prúd, čiže teraz je prúd, no, badguje, odborné výrazy. Odborné, tak? No. Také, fajn. Dobre, čiže prúd nám teraz ukazuje, tu je 1000 mi, čiže 1 amper, takže to je 0,62 asi ampéra ukazuje. Hej, to je ten, ktorý vteká do uzla. No a teraz, keby sme chceli v jednotlivých vetvách, tak povedzme tu v tejto vetve by sme prúd odmerali. Prerušíme. 0,6 vetva. Čiže to je od plusu, ideme k plusu a od minusu. No, uvidíme, takže čo máme tam. No, takže vidíme, že je menší. Tam bol 0,64. No, čiže vidíte, je polovica. 0,32. Tam bolo 0,64 a on sa, keďže sú rovnaké tie žiarovky, majú rovnaký odpor, takže vlastne